Jedná sa o nehnuteľnosť v obci Plavé Vozokany, len 14 kilometrov od Podhajskej. Je to veľmi pekná udržiavaná chalupa. Ku ktorej patrí aj ďalšia nehnuteľnosť. Domček, v ktorom kedysi bola predajňa. Dalo by sa to kľudne prerobiť na ďalšiu chalúbku, takže nehnuteľnosť je vhodná aj pre viacčlennú rodinu alebo pre súrodencov, ktorí by mali na jednom pozemku dve chalupy. Vojdeme dovnútra. Chalupa je suchá, nezatuchnutá. Pozdĺž celej chalupy sú hrady. A spravená plávačka, plávajúca podlaha. Pozostáva troch izieb prechodných. Toto je jedna z izieb. V izbe je možné kúriť kachlami alebo krbom. Je tu komín. Vidíte, že je všetko suché. Znovu plávajúca podlaha. Znovu je tu možnosť kúrenia kachlami alebo krbom. A hrady. Izby sú nezatečené. Suché. Okná sú v pôvodnom stave, ale tiež dobre udržiavané. A v prípade potreby sa dá kúriť aj gamatkami. Gamatky sú v dvoch izbách. Elektrické. Výhodou chalupy je aj kúpeľka. Priestranná. S vaňou, nový bojler, umývadielko, kuchyňa je natoľko prestraná, že bez problémov sa dá umiestniť práčka a sociálky. Hrady sa nachádzajú aj v kúpavke.